Čaute. Takže tu máme zákazku bazén, zámková dlažba. Zákazka je na kľúč. Čo znamená na kľúč? To znamená to, že my prídeme, dostaneme sa na pozemok a keď ho opúšťame, tak je v takom podobnom stave, ako odídeme. Jasne musí narasť tráva, to nebudeme asi čakať do tej zákazky, kým narastie. Čo sa týka tejto zákazky, vždy je problém, ako sa dostať na ten pozemok. To bolo aj tu na. Ja som si to vlastne pozrel, vymyslel a zhodnotil som, že ako to spraviť. Vlastne volá sa to logistika. Kto nezvládne logistiku na zákazke, tak ten vlastne sa potom tam trápi. Musíte hneď vedieť, ako keď tam ja prídem a bol som tam vlastne sa pozrieť, tak som si tú zákazku celú už pozrel, vymyslel a tým pádom som dal cenu aj na ten bazén. Majitelia súhlasili, dohodli sme sa. Cenu dávam vždy, čo sa týka, keď sa raz dohodneme na tej cene, tak tá cena zostáva počas celej tej zákazky. Ak sa tam nevyskytne naozaj veľký problém, alebo sa nepridávajú metre a tak. Takže na tejto zákazke bol starý bazén, kde ste to videli. Ten sa musel vybrať, bol opačne, oni ho chceli mať pozdĺž domu. Tu sme zahájili výkopové práce, teraz sa bola v dezolátnom stave, ktorá bola zle urobená, ale to už asi majiteľ také kúpil. To si už celkovo nepamätám. Tam bolo aj vidno, už sa pripravovala na drenáž. Pod každým bazénom musí byť vlastne drenáž spravená, aby buď sa tá voda dala ťahať z tej šachty, alebo vlastne keď by sa niečo stalo, tak by človek videl, že či tam je voda, alebo tam není voda. Je to proste základ toho bazénu. Pod niektoré bazény sa betonuje, pod niektoré sa dáva štrk. Tento bol konkrétne ten, že tu sa dával štrk 8,16. Takže drenáž 8,16 štrk a vlastne my sme to vozili všetko na cestu a z tej cesty sa to vozilo vlastne dole. Lebo tam vlastne už som z 8 kolov by som nevošiel, takže máme jumpra 4-tonového, ktorým si toto navážame z auta. Aj tu nás bágra som to točil a z cesty sme si nakladali z kontajnera, kde vlastne je kontajner najdôležitejšia súčasť takisto takýchto stavieb. Vyklapačky sú dobré, ale na veľké stavby alebo niekde. Keď robíte stavby, čo sa týka tohto, musíte mať kontajner, jumpra, bagre, troška kadejakých rozmerov. Ja mám 3-tonový, 5-tonový, 15-tonový traktor bager vlastne do 12 tón. Tu nám mám auto s rukou, kde ten bazén sme vlastne zodvihli a preložili ponad ten múr a spustili vlastne dole. Takže zaujímavá tiež práca, takto ako zoberete vlastne auta ten bazén, ktorý nestojí málo, tak v tom momente som ja zodpovedný za tento bazén. Za tomu bazénu hoci čo stane, nikoho to nezaujíma. Bazén si pekne zaplatím ako firma a tým pádom ste prerobili obrovské peniaze. Tým pádom ešte keď zničíte určitú nejakú časť niečoho, tak to si všetko zaplatíte. Poistka, pri poisťovni s tým sú veľké problémy, hej, čo sa týka poisťovňa. Tam proste vždy niečo zlyhá, čo sa týka ľudského faktoru, tak tam nečakajte žiadne peniaze, to sú len také. Proste musíte si poradiť sám, musíte si to vlastne vedieť zariadiť, spraviť a postaviť sa k tomu čelom. Takže a vždy si to dobre premysleť, či na to mám alebo na to nemám. To sú tie veci, ktoré sa treba odhadnúť, lebo keď v stavbarčine sa niečo deje, tak sa to deje veľmi rýchlo a je to nepríjemné. Tak treba mať vždy si to rozmyslím, čo a ako. A je super robiť s týmito chalanmi, hej. Tí už vedia, čo majú robiť, takisto sme zohraní. Tie bazény už robíme nejaký čas. Je dôležité mať pri tomto ruka, ktorá je certifikovaná, je nová, a za ďalšie proste má všetky papiere v poriadku, hej. Pár vecí nejaké boli na internete, kúpiť si auto nejaké staré a ísť s tým robiť takéto veci nemá zmysel. Takisto sú tam ľudia, stoja tam ľudia, takže treba mať revízie na tie ruky. Nestojí to málo, jedna revízia vlastne na ruku stojí 2000 eur, takže bežne ja tak platím 2000 eur. Tak, a je to vlastne na 2 roky. Tak tam vám tú ruku vlastne dajú vám pečiatku a tam keby sa aj niečo stalo, tak ste tým krytí, hej, že máte to v poriadku. Takéto veci treba dodržiavať vždy, potom keď sa niečo stane, tak je z toho obrovský problém. Tomuto sa, ja tam aj tam pobehujeme aj tak, ale vlastne my vieme, že čo máme nové gurtne a ten bazén váži cirka
700 kg, 800 kg dajme tomu, hej. Takže tie gurtňa, všetko na to je v pohode. Takže takto si položíme túto vaničku za pár korún. Čo ďalej k tomu dodať? Táto práca zase zaujímavá, so zákazníkmi, super zákazník, perfektná spolupráca. Je to v Žiline, robíme vlastne aj taký väčší okruh týchto zákaziek a bazénov pre nemenovanú firmu, alebo možno to aj povedať, je to Manfield, takže toto je konkrétne Manfield bazén, 8x4 zbežne, dobrá kvalita, super, dobre sa s tým pracuje. Treba to hlavne podbetonovať, pobetonovať, spraviť tie drenáže, ktoré sa majú spraviť. A je tam len ako k tej práci sa pristupuje. Keď to máte dobre všetko rozohrané a máte to rozmyslené a venujete sa jednému zákazníkovi, tak to urobíte dobre. Takže zákazka vždy spočíva venovať sa jednému zákazníkovi, nie 10. Takže od A po Z, od prvého dňa do posledného dňa. Takéto zákazka, ako je tu na táto väčšia, trvá cirka 3 týždne. Čo sa týka výkopu, takisto tá hlina sa tam vlastne zložila nabok a postupne sa odvážala. Tak je to nejaký ten priebeh prác, tu už vidno aj to štrkové lôžka, takto sme to pekne šupli Volvom bojami. Tá kolesovka je veľmi dôležitá, čo sa týka, keď chcete niečo takéto robiť. Tá kolesovka chodila hore, dole, nakladala, to som nakladal hlinu na Gunter, pásový bager je super, ale na určité len veci. V tej kategórii do 15 tón z tej cesty by som tam urobil iba spomienku nejakú, že kolesovka neneháva žiadne nejaké, je to super bager proste. Je to švédsky model s Enkonom, tu už vidno, hej, podporné stĺpy si treba spraviť pod bazén, aby vám vlastne ten bazén sa vyrovnal, je to len umelá váňa, ktorú treba zrovnať. Nepoužívam rozperky, lebo ten bazén viem si zrovnať aj bez toho. Tie rozperky väčšinou potom mňa dosť klamú. Každý má nejaký iný systém na to, každý si to robí po svojom, ja si to robím takto a viem si ten bazén kedykoľvek zrovnať. Je dôležité to hutniť. Tu sme to hutnili, ale niekedy sa stane, že troška to poklesne, ale treba tam dať viacej betónu. Tu sme mali vlastne určitú časť, kde sa ten bazén starý vykopával, je tam troška horší asi terén a na jednej strane nám to troška lahlo. Ale prišli sme, napravili sme to, není vlastne v tom problém. Tak aj priznáme sa k takýmto veciam, že sa to stane niekedy a čím ďalej tých bazénov robíte viacej, tým si na to dávate sakramentský pozor, čo sa týka tej ďalšej roboty. Proste človek sa učí časom. Keď chcete túto robotu robiť ako ja, že do toho dávate všetko, takisto okolo stroje, tú energiu do tej firmy a väčšinou ja na tej zákazke som od rána do večera, to čo sa dohodnem s majiteľom, tu sme už to vlastne uzavreli, to platí, lebo ja ako aj majiteľ, tak ja vlastne na tej zákazke aj pracujem. Takže to, čo ja mu poviem a to, čo sa aj dohodneme, tu sme robili vlastne takú technickú miestnosť dreva, aj to viem kadejaké roboty robiť. Viem robiť s drevom, so železom. Som taký polifunkčný človek, ktorý sa nebojí žiadnej roboty a tú robotu mám rád, lebo je taká pestrofarebná a to mám v živote rád, že nerobíte tú jednu robotu stále dookola tú istú. Mňa by to asi zabilo, že mám rád takéto na inom mieste, raz robíte niečo iné. Proste toto ma baví, hej. A baví ma to robiť, hej. Baví ma ráno stávať a venovať sa tejto práci. Takže tu už je taká tá finálna úprava, ktorú som hovoril, že už tam rozsejeme trávu, upravíme to. Postupne aj kupujem, vlastne teraz som kúpil ten malý bobcat, ktorým by sme si to chceli zľahčiť, hej, ktorý zase stál 25 000 eur, hej, na ktoré treba dreť, robiť a do toho to všetko dať, takže všetky tie peniaze tečú len do toho vybavenia, do toho vercegu. A tu už vlastne máme koniec tejto zákazky, kde sa urobila vlastne dlažba, terasa, plus tá technická miestnosť, úprava, čo sa týka terénu, zavretie plota,
a spokojný zákazník. Takže veľmi pekne ďakujeme. Takže toto je všetko. Ahojte.